Už si sa pozrela? Nie, pozri sa ty. Nie, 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 ty sa pozri. Prosím ťa, pozri sa ty. Dobre, tak naraz. Dobre. Tri, štyri... Nedy? Nedy sa, viem, že si tam už jak ťa videl. Videl. Čo sa deje? No tak veď mám... Dobre, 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 kľud. Čo robíte? Nič. To je tvoje? To je tvoje však? Bude mi dvojnásobný otec? O môj Bože, o môj Bože. A to je tiež tvoje, hej? To je moje. Ukáž to sem. Čo je tam? Ja mám série na riaditeľovanie, lebo ja som... Áno. Super. A kto bude riaditeľ? No. Ty kokos. Ty kokos. Tvoj Bože.